Od roku 1937 sa v zbierkach Národného múzea v Krakove pod inventárnym číslom 53 408 nachádza tento nadrozmerný oltár, ktorého program vám v krátkosti predstavím. Ide o tzv. Polyptych, slovo používané v umenovede hlavne odborníkmi na tabulové maliarstvo, je odvodené z neskoro latinského polyptychum, ktoré je výpožička z gréckeho polyptychon a v zásade označuje objekt zložený z viacerých vrstiev. Oltár už dlhodobo vzbudzuje záujem aj kvôli nezvyčajnej konštrukcii. Súčasné usporiadanie jeho časti nemusí celkom korešpondovať s pôvodným vzhľadom oltáru a navrhované rekonštrukcie jeho používania sa v literatúre takisto nestretli s absolútnym prijatím. Svedčí o tom aj skutočnosť, že v 16. storočí oltár disponoval tzv. Predelou, teda takým podstavcom s vyrezávanými hermami, ktoré boli zhotovené, respektíve polychromované Joachimom Libnaum v roku 1502, teda v jednej fáze prác na polyptychu. V súčasnom stave je hlavný oltárny obraz, teda reprezentatívne znázornenie patrona oltáru spojený s dvoma krídlami rovnakej šírky, kde je 6 výjavov z legendy o svetom Jánovi Almužníkovi, z ktorých ľavé je namalované na oboch stranách, dve scény na líci a rube a pravé len na jednej strane. Krajné oltárne obrazy pozostávajú z dvoch dodatočných krídel, kde sa nachádza 8 výjavov zo života mníšok a pustovníkov. Oltár je významný najmä tým, že zachytáva naratívny cyklus zo života svätého Jana Almužníka, patriarchu Alexandrie a horlivého organizátora charitatívnej činnosti. Poznáme síce i niektoré zobrazenia scén zo života svätca, ktoré by sa dali charakterizovať ako séria, no žiadne z nich nedosiahli taký rozsah ako predstavovaný oltár. Najprv sa musím pristaviť pri niektorých skutočnostiach, ktoré mali za následok to, že oltár zhotovili v Krakove. Kult svätca bol totiž rozšírený na viacerých miestach Európy. Svätý Ján Almužník zomrel 11. novembra 619 v rodnom meste Amatus na Cypre, ale o jeho smrti kolovali aj iné verzie. Napríklad Bernardovi von Breitenbachovi ešte v 15. storočí, keď navštívil Alexandriu, sprievodcovia ukazovali miesto, kde mal vraj svätý Ján Almužník podstúpiť mučenickú smrť. Jeho ostatky mali podľa legendy byť uložené v kostole svätého Tychona, teda v Amatuse. Podľa životopiscu Leontia z Neapolis, jedného teda z hlavných životopiscov, skutkov svätého Jana Almužníka, sa už po istom čase pri príležitosti každoročnej omše na pamiatku svätého Tychona pripomenuli jeho skutky a zázraky. 11. november však bol sviatkom aj mimoriadne obľúbeného svätca svätého Menasa, preto sa pochopiteľne liturgia úcty svätého Jana Almužníka presunula na 12. novembra, hoci niektoré liturgické pamiatky si pripomínajú svätca aj 11. novembra či 10. novembra. Zdá sa, že relikvie svätého Jana Almužníka sa počas vlády Lusignanovcov, teda od 1192 do 15. storočia, skoro konca 15. storočia, už nenachádzali v priestore svätyne svätého Tychona. Archeologický výskum totiž potvrdil, že dve hrobky v trojapsidovej pohrebnej komore v kostole boli prázdne a ich obsah bol starostlivo presunutý na iné miesto v čase, ktorý sa nie celkom dá presne určiť. Napriek tomu zrejme na ostrove naďalej pretrvala kult svätca, o čom svedčí rukopisný zápis z roku 1193. Zaznamenal ho kopista diakon Tomáš Prosmonária z kostola, ktorý bol zasvetený svätému patriarchovi. Ďalším dokladom úcty je prítomnosť časti ostatkov svätca v sakrálnych objektoch na rôznych častiach ostrova, kde všade od 11. storočia deklarovali prítomnosť ostatkov svätca. Ukazuje mapa Európy, kde oranžový trojuholník dokladá miesto kultu.
Konštantinopole ostatky svätého Jana Almužníka prvýkrát spomína okolo roku 1200 Anton z Novgorodu. Z viacerých prameňov sa dozvedáme, ako sa západní klerici zmocnili rôznych častí ostatkov svetcov po 4. krížovej výprave. Do svojej domoviny väčšinou doniesli celé kolekcie relikví a nechybajú v nich ani ostatky Jana Almužníka. Viac ako 40 rokov po dobytí Konštantinopola Benáčania získali celé telo svätého Jana Almužníka. Andrea Dandolo vo svojej kronike zo 14. storočia úsečne konštatuje, že sa tak udialo za čas dožu Marina Morosiniho 1249 až 1253. Oveľa obširnejšiu správu o tejto translácii podáva benátsky historik Flaminio Corner, ktorý svoje dielo písal v 18. storočí. Sám priznáva, že sa opieralo o autentické staršie dokumenty, ale hodnovernosť jeho správy nie je možné dostatočne overiť. Telo svätého Jana Almužníka podľa neho doviezli benátske lode z Alexandrie. Konali vraj na popud Jakobu Tiepolu, ktorý zastával funkciu podestu v Konštantinopole medzi rokmi 1218 až 1220. Jakob Tiepol tam dozvedel o činoch a skutkoch patriarchu z Alexandrie. Keď sa Benáčania chystali ostatky slávnosti uložiť do kostola v Rialte, kde bol zasvetený svätému patriarchovi, loď vraj zastavila na mieste, kde sa nachádzal kostol San Giovanni in Bragora a nedali sa ďalej pohnúť. A preto Benáčania tieto ostatky uložili v tomto kostole, kde sa dajú vidieť dodnes. Hoci sa po roku 1204 viaceré západné kláštory a mesta píšli držbou ostatkov svätého Jana Almužníka, v Konštantínopole naďalej preukazovali úctu ostatkom svätého patriarchu z Alexandrie. K oživeniu kultu svätca výraznou mierou prispel najmä nikajský cisár Joannes III. Vataces. Ruskí putníci v 14. storočí dokonca videli vraj neporušené telo svätého Almužníka v konvente Kira Marta, nachádzajúcom sa v centrálnej časti mesta, ktorý založila Marta, sestra byzantského cisára Michaela o 8. Pavlovoga. Mehmed II. Po dobytí Konštantinopola v roku 1453 zachránil viacero kresťanských relikví, ktoré uložil do knižnice v Topkapi paláci. Theodoros Pandune zachytáva vo svojom diele dve možné motivácie Mehmeda. Spomína najmä finančné príležitosti, ktoré sa mu zbieraním a následným predajom relikví mohli naskytnúť, no zároveň nevylučuje, že Mehmed relikvie zhromažďoval aj kvôli nefalšovanej úcte k vzácnym predmetom. Predstavu o skladbe relikví si môžeme urobiť na základe ich inventáru, ktorý ponúkol osmanský sultán Bayezid II. Francúzskému kráľovi a iným európskym pánovníkom a pápežovi výmenou za to, že budú držať jeho nevlastného brata Džema v internácii. Nachádzal sa v ňom viacero intaktných ostatkov významných svetcov, napríklad tela Jana Zlatoustova a Jana z Damašku. V Úorsku a Poľsku tento svetec nehral pred obdobím Mateja Korvina takmer žiadnu úlohu. Hoci Matej Korvin podporoval najmä dynastických a lokálnych svetcov, dobre zachované a neporušené relikvie pre neho predstavovali prestížny artikel, ktorý mohol prispieť k ideologickému upevneniu jeho moci a zároveň posilňoval jeho ambície stať sa rímskym kráľom, rímskym cisárom, či hlavným vodcom krížovej výpravy proti Osmanom pod záštitou pápeža. Napriek tomu, že poznáme text mierovej dohody medzi Bayezidom II. A Matejom Korvinom z roku 1488 a vďaka textu vieme, že dohode predchádzalo niekoľko listov vzájomných rokovaní, doposiaľ sa nenašli žiadne archívne materiály, ktoré by priniesli viac svetla podrobných darovania ostatkov svätého Jana Almužníka. O presune hovoria len naratívne pramene. Pelbart z Temešvaru uvádza, že ostatky svätého Jana Almužníka daroval Matejovi Korvinovi osmanský sultán, ale neudáva jeho meno. Zmieňuje sa ale, že osmanský vládca poslal dobre zachované telo svätca z Konštantinopola. Trochu podrobnejšiu správu o translácii tela svätca odoslal veľvyslanec Beltrán do Konstabili Herculovi d'Est vojvodovi z Ferrari 17. novembra 1489.
Hovorí v nej o tom, že Matej Korvin so svojou manželkou a dvorom prijal telo svätca na hraniciach mesta Budín a potom so svojou suitou slávnostne sprevádzal ostatky až do kaplnky svojho paláca v Budíne. Od tohto momentu sa kaplnka, ktorá bola zasvetená Panne Márii, začína v prameňoch objavovať ako kaplnka svätého Jana Almužníka. Matej Korvin kaplnku využil krátko na dôležitý štátoprávny úkon. Vyzval uhorských magnátov, aby prisahali na novo získané ostatky svätého Jana Almužníka, že po smrti Mateja zachovajú lojalitu jeho synovi Jánovi a korunujú ho za kráľa. Tento akt sa odohral v improvizovaných priestoroch kaplnky, keďže tu ešte nestal oltár svätca. No šľachtici prisahali na jeho schránku, na ktorej bol položený zlatý kríž, evanjeliár a misál. Matej Korvin zrejme nechal zhotoviť aj oltár pre svätca, no oltár bol dokončený až po jeho smrti. O výzore oltáru sa z prameňov nedozvedáme takmer nič. Jediné písomné zmienky sa týkajú tapisery, ktoré boli zavesené do kaplnky počas festivít konajúcich sa za vlády Vladislava II. Jagellonského a čelnej časti oltáru, ktorú nariadil vyhotoviť František Bóda vo svojom testamente z roku 1517. Podľa Jánoša Vega si dokážeme urobiť predstavu o výzore oltáru v palácovej kaplnke v Budine na základe oltáru usnutia Panny Márie v katedrále svätého Martina v Spišskej kapitule. Tomuto názoru vedie skutočnosť, že svätý Jan Almužník sa na ľavej strane krídla oltáru objavuje v spoločnosti uhorských dynastických svätcov, svätého Imricha hore nad ním, a na ľavom krídle svätého Štefana hore, na pravom krídle svätého Vladislava pod svätým Štefanom. Ak by bola jeho téza pravdivá, mohli by sme považovať rok 1489 za terminus post quem vzniku oltáru a zobrazenie svätého Almužníka by asi patrilo k najstarším na území Slovenska. Na obraze je stojaca postava svätého Jana Almužníka. Je zobrazený ako kardinál s klobúkom. Odejový pokrývka hlavy však má nezvyčajnú čiernu farbu. Maliar asi použitím čiernej farby poukazoval na prejavy pokory a pokánia v patriarchovom konaní. Svätý Jan Almužník mal v záhybe lakťa berlu v tvare tau a jednou rukou siahá do mešca po peniaz, ktorý sa chystá darovať proporčne oveľa menšej postave žobráka opierajúcu sa o berlu. Maliar sa zrejme inšpiroval pomerne aktuálnou ilustrovanou inkunabulou Legenda Aurea. Na rozdiel od malby v Spišskej kapitule iluminátor nezobrazil svätého Jana Almužníka ako starca s bradou, ale v mladšom veku. Je oblečený v typicky červenom kardinálskom oblečení a klobuku, ktorý je potom predlohou väčšinou zobrazení svätého Jana Almužníka v 16. storočí. Od malby v Spišskej kapitule sa odlišuje aj prítomnosťou cirkevného pomocníka, ktorý drží berlu v tvare kríža a väčším počtom žobrákov s barlou. Z dobovej listiny vieme, že na začiatku 16. storočia pripisovali svätému Jánovi Almužníkovi spolu so svätým Jánom Kapistranským zvláštnu moc ochrancu pred inváziou Osmanov. Táto funkcia protektora krajiny a jeho privilegované postavenie v rámci uhorského panteónu svätcov ho zaradili medzi mimoriadne lákavé postavy, ktoré v prvej polovici 16. storočia zaujali predovšetkým vplyvné osobnosti zo šlachtického prostredia, z mešťanského prostredia, cirkevné inštitúcie, ale aj rôzne mestá a šlachticov Uhorska, Poľska. Do Krakova doviezol relikvie svätého Jana Almužníka Mikolaj Lančkoronský z Březie, ktorý bol poľským kráľom Janom I. Olbrachtom v roku 1501 vyslaný na diplomatickú misiu k osmanskému sultánovi Bajezidovi II. Do Konštantinopola. Bohužiaľ nie je známe, či relikvie získal v Konštantinopole alebo v Budine. Mikolaj Březie poskytol významnú finančnú podporu aj na oltár s polyptychom. Rod Lančkoronských finančne prispel aj majstrovi rodiny Márie v roku 1501 až 1506 na triptych z Rakošina, možno pôvodne nachádzajúceho sa v cistercickom kostole v Ječove,
ktorý je dnes zachovaný len v fragmentoch v diecéznom múzeu v Kielcech. Dve malované krídla z oltára, podobne ako v prípade oltára svätých Janov z Levoče, ktorý vznikol až okolo roku 1520, zobrazujú svätého Jana Almužníka, svätého Jana Krstiteľa. Svätý Jan Almužník v jednej ruke drží mešec a v druhej mincu s nápisom Alexander Rex Polon, ktorý umožnil prácu datovať do rokov 1501 až 1506, keď vládol Polsku Alexander I. Jagiellonský. V spodnej časti obrazu sa opäť nachádza erb Zadora, ktorý sa viaže k rodu Lanskoronských. Oltár svätého Jana Almužníka v Krakove zrejme začali zhotovovať v roku 1502 a 31.10.1504 sa už spomína v listine krakovského biskupa Jana Konárskeho, kde sľubuje tým, ktorí budú uctievať svätého Jana Almužníka 40-dňové odpustky. Krakovský biskup tým pádom inicioval liturgické uctievanie svätého Jana Almužníka v Krakove, o čom svedčí potom aj neskôr väčšie množstvo dedikovaných oltárov a patrocíny svätého Jana Almužníka v Krakove a v okolí teda v Malopolsku. Predstavu o obrade si dokážeme urobiť na základe rukopisu, ktorý sa nachádza v archíve katedrálnej kapituly v Krakove. Ten spracoval kolega Kubienec v krátkej monografii. Obrad pozostával z niekoľkých oficií a hymnov, ktoré vykazujú isté paralely s latinským prekladom Leonciovho života. Svätý Jan Almužník bol obzvlášť blízky aj kráľovskej rodine Jagellovcov. Kráľovské účtovné knihy potvrdzujú, že panovníci z tejto dynastie pravidelne distribuovali almužny. V júli 1505 bol medzi účastníkmi omše aj princ Žigmund, ktorý daroval svietnik na oltár svätého Jana Almužníka. Zdá sa, že Helena, manželka polského kráľa Alexandra I. a dcera Ivana III. Vasilieviča, mala v obľúbe postavu svätého Jana Almužníka, keďže kláštoru Augustinianov darovala malé finančné dary a tesne po smrti svojho manžela navštívila kostol kláštora, kde údajne chodievala rád a jej manžel. Práve v tomto kláštore štvrtí Kazimierz, ktorý založili Augustiniani zo svätého Tomáša v Prahe medzi rokmi 1343 až 1363, sa rozhodol Mikolaj umiestniť kaplnku zasvetenú svätému Janu Almužníkovi. Podľa neskoršej tradície zo 17. storočia sa v severozápadnom rohu kostola svätej Kataríny stále nachádzala kaplnka s oltárom svätého Jana Almužníka, ale údajne aj iné relikvie svätcov, ktoré priniesol Mikolaj z Čemešna, ale aj z Konštantinopola, medzi inými napríklad ostatky svätého Hilariona a Márie Magdalény. Napriek tomu, že miesto posledného odpočinku Mikolaja a Lanškoronského nie je známe, dá sa predpokladať, že tento posvätný priestor zamýšľal využiť aj ako svoju pohrebnú kaplnku. Na prelome 18. a 19. storočia kaplnku zbúrali a osudy oltára sú od tohto obdobia až do roku 1884 nejasné. V tomto roku bol oltár prvýkrát reštaurovaný a hlavným mecenášom konzervátorských prác bol potomok rodiny Lanskoronských Karol. Tvorca oltáru býva označovaný ako majster oltáru svätého Jana Almužníka. Vyznačuje sa jedinečným štýlom, ktorý kombinuje neskorogotické prvky, ktoré sú však nezvyčajné pre maľbu v oblasti Malopolska s nastupujúcimi renesančnými vplyvmi, ktoré sú badateľné najmä v uplatnení perspektívy a v tendenciách výraznejšej charakterizácie tvári. Zapojenie asistenta alebo dokonca menšie dielne naznačujú rôzne zobrazenie tváre hlavného patrona, ale aj skutočnosť, že duktus štedca, tvorcu panelov vonkajších stran krídel, je o čosi voľnejší. Tomuto maliarovi sa pripisujú aj dva obojstranne namalované panely,
pravdepodobne pozostatok triptychu s výjavmi z legendy o svetom biskupovi Stanislavovi, ktoré pochádzajú z bývalého paulinského kostola na Skalke. Medzi týmito panelmi a polyptychom Jana Almužníka možno nájsť spoločné znaky, napríklad typy tvári a architektonické krajinárske motívy. Zároveň aj tu poukazujem na takú výraznejšiu scénu a gestiku pri tých zdvihnutých rukách svätej Eufraxie a ženy v pozadí toho napomínania kráľa Boleslava II. Smelého. Majster oltárov nepochybne nadobudol skúsenosti na prelome 15. a 16. storočia mimo Malopolska. Pravdepodobne pôsobil spočiatku na juhu nemecké hovoriacej oblasti. Inšpirácie čerpal zrejme z Kostnice, Bazile, Bernu, ale aj z Viedne alebo Salzburgu. Napriek rôznym vplyvom majster oltáru, respektíve jeho dielňa, dokázali zlúčiť rôzne prvky do homogénneho, individuálneho a monumentálneho štýlu, ktorý má v kontexte Krakovského umeleckého centra naozaj osobitné postavenie. Z hľadiska programu ide o celkom ojedinelú ikonografiu, pretože niektoré scény mohol tvorca poznať len z latinského prekladu legendy od Leoncia alebo z latinského znenia metafrastického spracovania príbehu Simeónom. Ústrednú scénu oltára, kde je zobrazené rozdávanie almužny, sme v krátkosti už popísali v súvislosti so spiskou kapitulou, no napriek tomu má takisto svoje osobitosti. Napríklad v skupine žobrákov sa objavujú hudobníci, čo môže poukazovať na divadelné spracovanie témy, ktoré bolo bežné v nemeckom prostredí. Scéna vymazania hriechu cudzoložnice, známa taktiež aj zo Zlatej legendy, ktorá sa ilustrovala už od 14. storočia, sa v živote svetca objavuje na konci a zrejme by logicky mala v slede vizuálnych obrazov uzatvárať príbeh. Rukopis pozostávajúci z lekcií a responzory z archívu katedrálnej kapituly v Krakove, o ktorom som už hovoril, do istej miery kopíruje legendu svetca, ale vyberá si z nej len niektoré scény. Zhodou okolností sú to zobrazenia, ktoré sa nachádzajú na tabuliach nášho oltára. V liturgii nasledovali po sebe lekcie príbehov o záchrane kupca na lodi počas búrky, o adopcii chlapca, ktorého otec sa dostal na mizinu kvôli rozdávaniu almužien a nakoniec vymazania hriechu cudzoložnice. Ak by sme k oltáru pristupovali ako k vizuálnej imitácii legendy svetca, chronologický sled tabul by musel byť alfabeticky zoradený, tak ako je znázornené na slajde. Počiatočnou scénou by bola záchrana kupca, nasledoval by príbeh o dare vdovy, o spore s Patrikom Niketom, o zložení dane z Afriky, lebo tak túto scénu interpretujú poľskí kolegovia, ale ja si skôr myslím, že ide o pokračovanie príbehu sporu s Patrikom Niketom, o adoptovaní mládenca a nakoniec zmazanie hriechu. Okrem scény vymazania hriechu a centrálneho obrazu majú všetky ostatné tabulové obrazy komplementárnu vizuálnu povahu, keďže spodobujú patriarchu v podobnej pozícii vo svojej komnate na tróne ako príjma hostí. Jedinou výnimkou je scéna záchrany kupca, kde patriarcha vystupuje v exteriéri pri vyslobodení lode z búrky. Zaujímavé je tiež sledovať aj v prípade toho vymazania hriechu cudzoložnice, ale aj v prípade toho sporu, to je ten centrálny ústredný obraz sporu s Patrikom Niketom, že ide z hľadiska tých narratologických prístupov o poliscénickú scénu, že je tam sekvencia, ako keby aj nejaká časová štruktúra, že je tam ako keby odsek z tej krátkej epizódy života svetca, keď nachádzajú trúhlu v prípade tejto scény zo sporu s Patrikom Niketom a v prípade scény
cudzoložnice. Vzadu vidíte ako keby tiež tá scéna predchádzajúca ako keby z mŕtvych staniu svätého Jana Almožníka, kde sa tá hriešnica alebo cudzoložnica modlí pred oltárom a pláče. Rehoľa Augustinianov, ktorá v kláštornom kostole prichýlala oltár na takmer 300 rokov, bola založená na princípoch eremitizmu. Napriek tomu, že sa tento prvok z rehole postupne vytrácal, naviac sa sústredila na pastoračnú činnosť, naďalej u nich pretrvávala úcta k zakladateľom anachoreckého spôsobu života. Dôkazom toho sú aj úzke krídla oltára, ktoré zachytávajú scény z Vitae Patrum, ktoré Augustiniani v podobe rôznych médií, či už vizuálnych alebo textových, prechovávali v útrobách kláštora. Komunita reholníkov takto mohla sledovať príklady cnostného života raných pustovníkov a imitovať ich život. Napriek unikátnemu štýlu majstra oltára zobrazenia sledujú ikonografické predlohy, ktoré sa už predtým etablovali v talianskom prostredí. Tvorca oltára rešpektuje chronologickú postupnosť zbierke Vitae Patrum, ktorá bola prvýkrát tlačou vydaná až v 1618 Henrikom Rosvejdom, a preto na pravej strane vnútorných krídel po scéne víťazstva svätého Hilariona nad drakom umiestňuje obraz svätého Onufria ako príjma Eucharistiu. Súčasné usporiadanie oltára už potom ďalej neprihliada na štruktúru Vitae Patrum. Výber scény, kde je Satan v podobe chlapca so sekerou ničí pustovňu svätého Abrahama z Edesy, by totiž podľa naratívneho usporiadania zbierky mal vystriedať zázrak svätého Simona Stĺpnika. Dve scény zo života svätej Eufraxie, ktorých ho pokúša diabol, by mali podľa postupnosti obmeniť v javy, kde sa Mária Egyptská s 3 krajcami chleba nachádza v spoločnosti svätej Mariny a kde sa koňmo premiestňuje so svätým Abrahamom. Toto je len zlomok môjho aktuálneho výskumu, ktorý som vám chcel predstaviť, a taký širší rozbor potom by ste mohli očakávať moje knihy, ktoré pripravujem. Ďakujem.